Že buď kúpim Outlast na notebook a budem môcť hrať aj cez víkend, lebo cez týždeň nemám problém, bo cez týždeň nikto nie je na PlayStation, len ja. Ale cez víkend je moja žena, vieš, lebo ona potrebuje vyzbierať všetky predkošky z Red Dead Redemption 2, aké existujú. A cez víkend sa nedostanem, takže plán A, kúpiť si Outlast na notebook a dúfať, že ten notebook to rozbehne, čo by mal, lebo žena má akože našlapaný notebook herný, no ale chápeš, to bol našlapaný notebook pred 5 rokmi, alebo do piči kúpim ešte jeden PlayStation. More, ty už nemáš ten svoj oblečok, už máš Aquaman nohavice. Som kurva Aquaman. Si mi zobral stoličku. Podsadol. Môžeš vysadnúť na môj akvamenský kokot. Akvamenský kocúrik. No, to čo zase bude? Aká prdel tam bola. Aha, toto si dal, hej? Dobre, no. Hej, 15 chodte dnuka do toho vyťahuje, jak buzeranti. A to predbiehačky, vieš, kto skôr. Idem pokúkať, aké to majú skrine. Na toto pozor. Môžem jebať. Picové MDZ, more. Dievčatá! Prečo? Lebo som nervák. Okay. Ježiš, to je tento trail, hej? No, kámo, ty najlepšie traily vyberáš dnes. Hej, dneska nejde každá chlap. Prečo húbkáš? Ó, medicínka, pľašky berem vždycky. Skúsim poskytnúť tejto pani. Aha, počkaj, tu je také semeno zaschnuté. Dobre, chlap už máme. Počkaj, čo tu je? Ja som našel zajaca. Bunny. Teraz bunny. No, môžeš ho zrobiť. A čo mám robiť? Môžeš zrobiť zajaca. A musíš frekvenciu spojiť. Hej, tu. Spájať frekvencie musíš. Dík, on ide... Aha, dobrá. Nie, počúvaj, nie, bo ťa potrasie elektrina. Nie. Nie to tu máš spájať, bylino. Tu. Tuto, vidíš ju? Aha. Keby si Ukrajincov zobral na brigádu. Idete do piči. Vlastne je kúsok pomilený, ale dobrý chlapec, poslušný, vie robiť, keď chce. Ty tak pozrieš do tej obrazovky, jak ja do bankomatu po výplate. Ale... Medzi tým tam pani Dudla má nekýho, však tak na meste osloboditeľov v Košiciach. Tomu ver. Za 10 ti dá kompletku. Za déšku. Ale páď sa na sebe dolu. Už máš do minút. Nie. Ja to No, no way. príšno. Kokot, more, vysoká škola života. Treba toto eso, more pani ti ujebala. Tu čo ma Tak ujebalo? hej, Tak hej, Sebo, ale musíš ísť po poradí, lebo inak to nebude dobre. Áno. Tu je mesiac, ale to nám netreba. Takže to nič. No, šibrinku s týmto. Už máš? Nie, kokot. Ale hej, rýchlovka. Domino tu máš, keď chceš sa jej spýtaj, ti dá za 10 kompletku. Ale ona cicka začal toho policajta, to ja neviem. Sa hambi. To normálne ísť sa spýtať. Spýtaj sa. Počkej, kto to pani furt ujebe to medzi tej manekíne. Ona ti nasolila normálne na hlavu. Myslíš, keď pôjdem? To... Pani, mám len 7 €. Piče, jak ma vyhodí. Ty kokos.
Vy ste piča, alebo čo? Tvrd- Volám policiu. Tvrdá láska. Kúkot. A ja tu more šulku s peniazmi držím, a ona má v piči. Ináč Lunch poprečí... me? Ale toto... Idem head, idem do čo riešiť. Ináč Biznis ide. Takže 7, 5... Nie, 7, 3, 5, ne? A Benny, tuto je. 3, 5, 7, Benny, ne? tu je nad posteľou, 9. Kde? Počkaj, no. Určite 4 Že aké máme? Máme 4, hej. 9. A 9 je akože je úplne, že prázdna. Kámo, ja som to na Máš? prvý šup dal, čo ti je, Ben? Dobre, a teraz zase musíme tiskať typka, ne? Nie, Hej. my ho musíme eskortovať, sa mi zdá, či? Hej. Tam musíme ísť s ním. Keď nebudeme pri ňom, tak on zastane. A potom ho bude ťahať späť, sa mi zdá. Pozor. To, Bol nie, som to si perfektne hodil. to je more do toho tlačiaceho typka. Ježiš, hej, to teraz budeme musieť... Pozor, tam je Bambi. Bambi, hej. Ja som zabudol, že on bude aj na To má brokovnicu. No. Hej, Hej. ešte to ten uvrieskaný kokot tu je. Mária svata. Počkaj, ne. Kámo, ja tu mám... Ty čo robíš tam iné? Ja som myslel, že on za tebou vybehol typek, vieš? Ne. Ty ho hneď sa skryl do skrine. Piča skriňová. Aj mňa ujebala. Brick. Kámo, môžeš vysť z tej skrine? Piči však, ale tá s tickami tu na mňa išla. Áno, Aj, Dominik, poď mi pomôcť, prosím ťa. tu je Bambi. ja tu nemôžem. Dominik, prosím ťa, poď mi pomôcť otvoriť tie skurvené dvere. On nepríde, on sa skrýva. No vidíš. Šikovný si, niečo z teba bude. A dajte mi pokoj. Kamo, tebe tam traja nabehli do domu. Ja som tam bol. Normálne drive-by spravili na teba. Benny, ty si už naladil A tu spredu, hej. napočujem. Hej, ale tu napočujem. Dobre, mám to. Mám Spade, hej. Dobre. Teraz. Klap som naladil, ale teraz Spade som našiel. Dobre, no. Takže už len Diamond nám bude treba. Hej, ten robíme akurát. A ešte nerob. Počkaj, nerob ho ešte. Prečo nie? Lebo nemôžeme naraz, to musí ísť po poradí. Ja som myslel, že tu už Počkaj, to lebo robil. tu je Bambi. On Tu ho je počujem, tak je to pri mne. je Blinktona. Pri mne. Ja som hneď za ním. Ma nevie, nájsť bol, nevidíš ma. Tak dobre, nerob to zatiaľ ešte, ja ti Aha, poviem našiel kedy. ma! Počkaj, piči. Kurva. Famous last words. Dobre, teraz prichádza tá trapná časť, ja nemám kde utiecť. No, nemôže to tak ísť, lebo ma potriaslo. Ale Takže kamo, musí však- to inak ísť. Nie, kamo, však tam vidím, že klub ešte Áno, svietí na čak choď sa červeno. pozrieť na tú Klub telku, svietí na kámo. červeno, ty kokot. Club, Spade a Diamond. A veď ja klap som prv spravil, tá, nie, ty Tá kokot. svieti ešte, nespravil si. Jak nie, však ja som to zrobil. Tá Z. Hej, dobre. Daj to zrobiť ty potom. Idem, bežím, len musím sa tam dostať. Ani nevieš to, kde je. Neviem. No. Díky, to na mňa pičuje, že nič nerobím a ty Nepičujem na teba. to obháňaš do pici, do gecibalstvo. Počkať, Club, Spade. Počkaj, čo je? Club, Spade, Diamond. Club je ten trojlistok. A tu je ten kokot.